Keď vieme k tomuto nejako pomôcť, začína sa takou zvedavosťou, že treba byť trošku rebel, trošku niečo vyskúšať, robiť veci ináč. Spolupracujeme Buenos Aires, Pune v Indii, Harvardová univerzita bola v tom zapojená niekedy, Amsterdam. Nikdy sa nevzdajte, vždycky sa postavte, keď aj padnete, keď sa niečo nepodarí. 7 z 10 najrýchlejšie rastúcich krajín na svete sú v Európe. Keď chceme, aby tie univerzity, ten systém, aj tá spoločnosť širšie fungoval, tá dôvera je takým ako mazivom toho súkolia. Priatelia, vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Off Topic, do ktorej prijal pozvanie Martin Kahanec. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja mám na úvod hneď takú otázku, že keby ste mali dnes 20 rokov, či by ste ostali alebo by ste odišli zo Slovenska? Ja myslím, že by som si išiel pozrieť ten svet. Mladý človek stále niečo chce si ošahať, chce si na to položiť ruky. Ako to bolo aj v tých príbehoch, že išli tie deti na skúsi do sveta, tak takisto by som to videl. Je to dobré, človek vníma veci potom v kontexte, aj na to Slovensko sa vie pozrieť z takého odstupu a v tom kontexte. A takže myslím, že tak, ale my sme sa aj tak, ako sme to vlastne s manželkou spravili, my sme sa vrátili a myslím, že potom by som sa vrátil na Slovensko. My tu na Slovensku realizujeme nejaké naše plány, nejaké sny a ja myslím, že by sme sa vrátili. S každým hosťom mám takú rubriku, že čo o hosťovi povedal ChatGPT. Tak o vás mi napísal, že ste Slovák, ktorý robí kariéru na svetovej úrovni. Stotožňujete sa s tým, alebo čo mohol pod týmto pojmom myslieť? Tak je to veľmi lichotivé, ale povedal, keď som dostal tú cenu Asset Science Award, ako výnimočná osobnosť vedy, alebo tak nejak sa to volá, tak ten vlastne predseda tej komisie povedal, že je to aj za to, že dávame Slovensko na mapu Európy. Hej, že ten náš výskumný inštitút, ktorý sme v Bratislave založili s manželkou, že vlastne to bola tá ambícia robiť vedu na svetovej úrovni, tu na Slovensku. A nebudem to hodnotiť ja, keď to povie ChatGPT, dobre, a keď to povie nositeľ Nobelovej ceny, ktorý predsedal tej komisii, tak beriem, že asi to nejak tak smeruje. Áno. Ďalšiu tému mi napísal, že riešite témy, ktoré sa týkajú aj mladých, čo sú práca, platy, odchod do zahraničia. No áno, na tom mne veľmi osobne záleží. Riešime tie témy všeobecne, trh práce, odmeňovanie, mzdy, dôstojné mzdy, migrácia, množstvo tém, ktoré sa týkajú spoločnosti, ale kľúčová je aj tá otázka, ako sa to dotýka mladých ľudí. Ja chodím aj do regiónov, rozprávam sa s študentami na gymnáziách, snažím sa aj to ako pochopiť, navnímať aj to, ako to tí mladí ľudia vnímajú, takže áno, je to téma. Vy ste spomenuli peniaze, odmeňovanie a tak ďalej. Tak na úvod tejto oblasti, ktorú budeme spolu riešiť, sa spýtam, že koľko by mal mladý človek reálne zarábať, aby sa mu oplatilo zostať na Slovensku. Keď sa rozprávate možno aj s tými študentami gymnázií a podobne, že čo je tá spravodlivá mzda, dôstojná a zároveň možno ako to vnímajú tí mladí ľudia. No práve študent na Revuckom gymnáziu to odhadol úplne, ja som sa ich opýtal nejak na úvod, motivoval som tú debatu, čo si myslíte, koľko by to malo byť, a on mi povedal, že 1250 eur. A vtedy náš odhad to bolo ešte pred rokom, teraz už je to 1344, ale predtým to bolo 1245 eur, on sa trafil na 5 eur, tak som tam skoro odpadol, že ako to skvele dal. No koľko má mladý človek zarábať? Samozrejme, že sa to líši od tej kvalifikácie, akú prácu robí. Ja si myslím, že práca by ho mala hlavne naplňať, alebo teda ju hlavne naplňať, mala by dávať nejaké naplnenie ambícií, niečo, že ako chce prispieť k tomu svetu. Ale také minimum si myslím, že by mala byť práca, za ktorú dokáže zaplatiť účty, tak povediac, teda dokáže zaplatiť bývanie, stráva, zaplatiť neskôr deťom do školy viedať desiatu, výdavky na zdravie a tak ďalej. No a to je tá dôstojná mzda. To je to úplné minimum, kde človek ako nestráda, dokáže si dôstojne zabezpečiť život. Nie je to niečo, kde sa dá vyskakovať, tak povediac, ale ten základ by asi mal byť taký. Ako ste došli k takému číslu? Že je to nejaká, poviem príklad, že odhad iba z toho, že zosumarizujem nejaký európsky priemer, alebo vyslovene, že čo boli tie kroky na dosiahnutie vlastne toho čísla? Dobre, teraz sa opýtali na niečo, čo robíme 10 rokov, áno. Ale ja vám to tak zhrniem, hej? Ja vám tak zhrniem, že viete,
najprv si zadefinujeme nejaký spotrebný kôš. Už to samo o sebe, a my to robíme nielen pre Slovensko, my to robíme pre 185 či 6 krajín vo svete, 4000 regiónov a ako vyhodnocujeme to kvartálne, to znamená, že to je obrovská ako masa práce a dát, ale zadefinujeme si ten kôš spotrebný a ten sa samozrejme líši podľa zvyklosti krajiny, ale má určité štandardy, určitým spôsobom to štandardizujeme, koľko kilokalórií je ten príjem, aké bývanie máme na mysli a tak. No a potom si pozbierame údaje o cenách. My máme vlastne v každej z tých krajín, tých regiónov máme kolegov, kolegyne, ktoré tie dáta zbierajú. A potom vyhodnotíme vlastne, koľko to je. Samozrejme pre rôzne domácnosti, samozrejme zohľadníme rôzne daňové predpisy, odvody, zohľadníme 5% extra, keby niečo, pre prípad, aby ten človek sa necítil, že je ako takto. No a teraz, že otázka by mohla byť, že no a ako sme si istí, že to číslo, čo nám nakoniec toho vypadne, je to práve. No. Tak samozrejme pri tej zodpovednosti, pretože tieto dáta od nás sa odvoláva na nich OSN, odvoláva sa na nich Európska komisia vo svojich reguláciách, odoberajú ich od nás veľké nadnárodné firmy, ktoré podľa toho sa snažia nastaviť svoje tarifné tabulky, teda platové tabulky, tak je to veľká zodpovednosť a my sme si to teda otestovali otestovali sme to rôznymi spôsobmi, ale jeden z nich bol taký, skúsim skrátke vysvetliť, že keď si predstavíte riziko chudoby, tak keď zarábate menej, ako keď ste v tom riziku chudoby a zarábate menej, ako čo by sme my považovali, že to je tá dôstojná mzda, tak každé euro by vám malo veľmi výrazne znížiť to riziko chudoby. Ale keď už ste akoby za vodou, tak povediac, tak už to ďalšie euro je ako super, ale už nemá taký vplyv na to riziko chudoby, lebo už ste za tým. Takže ten vzťah toho rizika chudoby a že koľko tých dôstojných, aký násobok tej dôstojnej mzdy zarábate, mal by tam byť taký zlom okolo tej našej dôstojnej mzdy a my ho tam až ma šokovalo, pravdu povedať, keď som prvýkrát videl tie grafy, ako sa to tam ukázalo. Naozaj ten zlom je blízko tých našich, nie že blízko, on je presne tak ako v tom rozmezí, kde my sme odhadli tú dôstojnú mzdu. Ja by som sa pristavil pri tom, že vy ste spomenuli, hej, že toto je 10-ročná práca, tak možno na priblíženie mladému človeku, že čo všetko stojí vlastne za takýmto výskumom, lebo 10 rokov to je asi aj veľká kapacita ľudí, zároveň ste spomenuli rôzne krajiny, teda dosť vysoké číslo, tak ako sa človek k takémuto výskumu dostane, lebo hej, že ChatGPT povedal, že Slovák, ktorý robí kariéru na svetovej úrovni, že aká bola tá cesta vlastne k tomuto dostať sa na tak významnú cestu? To je výborná otázka a začína sa zvedavosťou. Začína sa tým, že vidíte niečo, sa deje, nejaký fenomén a viete, že viem ja toto nejako vysvetliť, viem ja k tomuto nejako pomôcť, začína sa takou zvedavosťou, že chcete to pochopiť, potom nejako si poviete tú otázku, že ako by sa to teda dalo uchopiť, čo sa s tým dá robiť. A pravdu povedať, keď sme s týmto nejak tak začali uvažovať, my sme robili mnoho tých tém okolo trhu práce, tak ja ako ekonóm som bol dosť skeptický, pretože viete, že tak to je také arbitrárne číslo, dáte dokopy nejaký spotrebný kôž, ale vy poviete, že viac, ja poviem, že menej, kto má pravdu, že je to také ako, nedá sa to tak úplne uchopiť, ako že je nejaká jasná metodológia, ktorá by to úplne takto dala, že toto je to číslo. Takže, no ale potom sme sa s tým tak ako vysporiadávali postupne, že ako teda nastaviť ten spotrebný kôž, načítali sme si, aké sú teda tie rôzne štandardy, aké sú rôzna situácia v rôznych krajinách. Postupne sme na to tak nejak namotivovali aj dosť veľký tím ľudí, ktorých to tak začalo zaujímať. Spolupracujeme Buenos Aires, Pune v Indii, Harvardová univerzita bola v tom zapojená niekedy, Amsterdam, proste sme v mnohých krajinách, Libanon, mnoho krajín sveta je v tom zapojených. U nás v Celsi vlastne tá metodológia vznikala a ako, hlavne teda tá metodológia pôvodne vzniklo v Medzinárodnej organizácii práce, len to bola taká ako keby strieborná lyžička, že máme takýto veľký problém a my to vieme urobiť ale v takom, že v maličkom. A my sa poďme to škálovať, hej? Poďme to urobiť tak, že to vieme robiť pre celý svet, nie pre okres Senica, hej, kde strávime 3 týždne alebo 6 týždňov a naskúmame to, ale poďme to škálovať. Takže toto sme my vlastne vymysleli, ako to spraviť v spolupráci hlavne s amsterdamskými kolegyňami v Amsterdame. No a sme sa postupne prešli tou metodológiou, ona je ukotvená vo vedeckej literatúre, že ako vlastne sa meria tá chudoba, ako sa merajú teda tá teraz materiálna deprivácia, všetko týmto sme si prešli, no a postupne sme sa dostali tam, kde sme.
Veľa myšlienok boli slepé uličky, nešlo sa teda, vrátili sme sa, vyskúšali sme to metóda aj omylov, pokusov, ako to vo vede vlastne chodí, že skúmame, skúšame, opýtame sa to lepšie, ináč, namodelujeme to ináč a nakoniec si myslím, že sme sa dostali k niekam, kde sa mi tak javí, že to dáva zmysel, že teda tie porovnania a tie čísla vieme sa za nich postaviť. Ja sa spýtam, že je takou povinnou výbavou možno aj mladého vedca a človeka, ktorý sa chce venovať vede, taká, že nezlomnosť a ambicioznosť, že je to vlastne niečo, bez čoho sa nedá ísť tú dlhú cestu? Viete čo, určite je to ako keď sa lyžiarka vlhová, my uvidíme s tou zlatou medailou z olympiády, ale ona tých pádov bolo veľa, ale ona sa vždy postavila, ako ukázala na tej poslednej olympiáde, to bolo základné, že sa postavila na ten štart zasa, to je úplne rozhodujúce, že a to je ináč aj pre mladých ľudí, keď ja nechcem tu mentorovať, ale ak môžem jednu vec, kebyže im môžem tak pošuškať, tak poviem, že nikdy sa nevzdajte, vždycky sa postavte, keď aj padnete, keď sa niečo nepodarí. Otázka nie je, koľkokrát spadnete, a koľkokrát sa postavíte a skúsite znovu. A toto je aj v tej vede. Koľkokrát dostanete odmietnutý svoj výskum, pošlete to je úplný štandard, pošlete do vedeckého časopisu a aspoň v ekonomii je úplný štandard, alebo v takýchto ako našich vedách, že úplný štandard, že prvé vám pošlu, že nie dosť dobre, zamietame. Hej, nie je to celkom to, čo sa náš žurnál proste mnoho tam môže byť dôvodov takže aj v tom výskume, koľkokrát musíme sa trošku vrátiť, skúsiť to ináč, nevychádza to, ako to lepšie robiť. To je dennodenný, ako na dennodennom poriadku. V kontexte ešte tej mzdy, že aj vy ste určite za tých 10 rokov počas tej cesty nadobudli nové skills, nové zručnosti, že stále človek sa ako keby učí. Keby ste sa mohli tak výhľadovo pozrieť o 5-10 rokov, že ktoré budú tie rozhodujúce veci, ktoré budú rozhodovať o plate. Možno aj budúce generácie ľudí, ktorí teraz sú možno na gymnáziu, prídu na ten pracovný trh možno o 5 rokov po skončení vysokej školy. Že čo sú tie zručnosti, ktoré vlastne aj v dobe nastupujúceho AI budú rozhodovať o plate? Schopnosť adaptovať sa, učiť sa, tak kreatívnosť, vidieť veci z iných uhlov, vedieť veci spájať, ktoré možno na prvý pohľad nie sú spojiteľné, ale vedieť veci spájať, prepájať. A taká tá odolnosť, taká tá nezlomnosť, že proste niečo, mám nejakú inšpiráciu, tak si idem za ňou a neviem, či toto odpovedám tak ako narýchlo, ako ste tú otázku položili. Možno, že sa dá zodpovedať určite sa dá zodpovedať aj múdrejšie, ale toto by boli také veci, ktoré mi naprvu napadnú, že také možno skôr aj mäkké zručnosti, hej, že vlastne viem komunikovať, teda nezlomnosť, kreatívnosť, to, čo som tu povedal. Akú úlohu zohráva vysoké školstvo, vysoké školy v ceste vlastne vedcov? Dá sa to robiť bez vysokej školy, alebo vnímate tú potrebu aj toho školstva a celého toho nastavenia vlastne systému? V dnešnom svete je to úplne kľúčová rola. Je to úplne kľúčová rola vo vede, pretože, viete, dobre, máme, že gymnázia, aj stredné školy, potom máme vysoké školy, bakalár, magister a tí ľudia, skvelí ľudia veľmi veľa vedia urobiť, ale jednu vec ešte nevedia celkom a to je, že samostatný výskum si robiť. Hej, že samostatne vedia byť veľmi šikovní. My takých ľudí s nimi pracujeme, extrémne šikovní vedia byť. Máme spoluautorky na vedeckých článkoch, ktorí ešte nemajú doktorát, ale už spolupracujú s nami v rámci inštitútu a ako hovorím, úplne plnohodnotní členovia a členky toho tímu vedia veľmi dobré veci urobiť, ale je tam jedna taká ako obsahová alebo procesná ešte bariéra, že sám ten výskum viesť, sám ho vymyslieť, nastaviť a to je také rozhodujúce, čo sa učia na doktoráte ľudia, že vedieť to robiť samostatne a potom je ešte taká trošku ako taký sklenený strop alebo také niečo v tej logike toho výskumu alebo tých projektov. Viete, že spravíte konzorcium, ktoré ide robiť nejaký výskum a treba ho aj napíše alebo spolu napíše niekto, kto proste skončil magistra a tak a teda, že kto to bude viesť. Hej? A viete, keď tam máte
univerzitu v Levene, univerzitu Salamanca a teraz, že niekto, kto ešte nemá PhD, má to celé viesť, kde má viesť profesorov. Ako je to také, že formálne sa to niekedy nedá, formálne pravidlá sú. Darmo ten človek je úplne schopný, ako keby obsahovo, že by to aj dal, ale niekedy sú také ako formálne pravidlá, ale potom je to aj také trošku, že v tej vede predsa len sú taká, ako je taká postupnosť, takže tam. A predsa ešte povieme jednu vec, takú tretiu, že keď niekto robí ten výskum trebárs po skončení toho 2. stupňa štúdia, naša skúsenosť je, že po nejakom čase, keď nejde ako ďalej, keď sa nerozvíja ďalej na ten ako doktorát, samostatný výskum, vlastne ho to začne trošku frustrovať. Že vlastne ako keby zamrzne na tej úrovni a už ako stráca tú nejakú takú tú motiváciu alebo takú tú takže aj to je faktor tam. Takže tá úloha škôl je v tomto rozhodujúca. Plus ešte samozrejme tam je veľa ďalších rol. Je to vlastne ekosystém, kde tie univerzity sú takou kotvou, kde to spájajú, kde vlastne prídeme, kde sa stretávame, kde ten výskum je ukotvený, takže tých rolí je mnoho. Vy ste profesor a spomeniem jednu vec. V jednom rozhovore ste spomenuli, že vy vnímate aj takú byrokratickú záťaž v inštitúciách a že máte vy osobne skúsenosť s prístupom dôvery aj k ľuďom okolo seba, aj skrz tú samostatnosť počas tých výskumov. Tak ako to vnímate v porovnaní možno s tým zahraničím a tu na Slovensku, že spomenuli ste ten ekosystém prepojenia vysokých škôl, združovanie tých komunít a celých tých vlastne vedeckých obcí alebo tých komunít na to jedno miesto. Ale vy ste tam spomínali vlastne tú byrokratickú záťaž, že častokrát to musí ísť cez podpis x ľuďom, kým sa nejaké veci pohnú, že vy veci riešite radšej s dôverou, tak ako toto je teraz v súčasnosti a možno kam sa to dá posunúť aj s vašimi skúsenosťami zo zahraničia? Skúsim, to je veľmi taká veľká téma, ktorá, ako dobre ste to pomenovali a je pomerne zložitá, ale akoby, že keď chceme, aby tie univerzity, ten systém, aj tá spoločnosť širšie fungoval, tá dôvera je takým ako mazivom toho súkolia, že keď vám dôverujem, tak si to dohodneme rýchlo a už viem, že sa môžem spoľahnúť. Je to aj tá osobná zodpovednosť, keď vám dôverujem, vy vlastne mi to vrátite tou osobnou zodpovednosťou, že to urobíte dobre. Keď je nedôvera, tak musíme spísať dlhočísny kontrakt, ja musím kontrolovať, monitorovať, potom keď nerobíte úplne, musím to nejako korigovať. Takže strašne veľa je v tom súkolí potom takého ako piesku, keď je nedôvera, keď je strach, že robím veci preto, lebo sa bojím, že nemám priestor na omyl, nemám priestor na osobnú iniciatívu. Takže to sú prepojené nádoby. To, že ja keď som sa stal dekanom na škole verejnej správy, verejnej politiky na mojej univerzite, tak som kolegom prvá vec, čo bolo, som povedal, že budeme fungovať na základe dôvery. Ja vám dôverujem, vy robíte svoju vec, svoju prácu dobre. A to bolo presne preto, aby som im umožnil sa cítiť, že oni takú tú zodpovednosť vedia niesť, vedia tie svoje veci robiť a tým pádom to bolo také ako efektívnejšie a oni vedeli lepšie vlastne prispieť k tomu, aby veci fungovali. No a tá administratíva ako extrémne nás to zaťažuje, keď si predstavíte, že na nejakom tom plán štúdia v prvom ročníku doktoranda 5 podpisov na to potrebujete. To nie je len o tom, že ten čas a tak. Ten podpis je úplne nič nehovorí, pretože keď niekto na úrovni prorektora, rektora musí podpisovať, nemá šancu toto všetko rozpoznávať. Ale druhá vec je, že preberá zodpovednosť od toho školiteľa trebárs. A ten školiteľ a ten doktorant sú za to zodpovední predsa, ale keď je tam podpis rektora, prorektora, tak vlastne poviem, že aha, tak vy ste to podpísali. Hej? A to úplne, že preberá aj zodpovednosť, je to úplne, že také nastavenie, ktoré, a to som len dal taký jeden rýchly príklad, ale tá administratíva zaberá extrémne veľa času, extrémne veľa chceme popísať papiera, podpisovať papiera a namiesto toho, aby to vyriešil e-mail a aby sme sa vedeli sústrediť na obsah tej práce a na zlepšovanie teda toho, čo skúmame, na čom pracujeme. Ja spomeniem, pristavím sa pri takom možno probléme alebo príklade toho, že naozaj máme veľa talentovaných aj mladých ľudí, veľa vedcov, ktorí z úrovne stredných škôl sa naozaj umiestňujú vysoko aj na medzinárodných súťažiach. Sú ako keby veľmi tak aj všimnutí a vnímaní zo zahraničia, ale ako keby možno na Slovensku
to tak globálne nie je úplne vnímané, alebo stále to tak je vnímané možno, že sme ten národ, ktorý vlastne nemá úplne tie ambície alebo nemá ten priestor a vy ste príklad z toho, že dá sa uspieť aj v tej vede. Čo si myslíte, že je tým problémom? Že je to skôr ten mindset Slovákov, že možno mať taký ten pocit, že nedôverujeme svoje schopnosti, nemáme takú dravosť možno po tých výsledkoch, alebo to môže byť aj nejaký ekosystém a nastavenie toho systému zlé? Je to jedno s druhým. Je to ten ekosystém, ten systém, kde vlastne častokrát sa tí mladí ľudia stretnú s tým, a to je blbosť, to nemá zmysel, na čo to skúšaš, hej, zarať sa do šiku, hej, poď. A práve naopak možno niekedy treba byť trošku rebel, trošku niečo vyskúšať, robiť veci ináč, veď v tom je pokrok, v tom je ten pokrok spoločnosti, že nasvietime to z iného uhlu, skúsime to ináč urobiť. Takže je to tým ekosystémom. Ja si ale myslím, že potom aj trošku sme potom produktom toho ekosystému, že my si tak nedôverujeme, my ako máme také zábrany, že niečo, viete, keď rozprávame teraz na Slovensku, budeme urobiť nejakú akciu, tak každý začne rozmýšľať, OK, koho poznám, neviem, na ministerstve, koho poznám, aby sme tam niekoho pozvali, a aby sme to nejak tak, že začne rozmýšľať, že v okolí, v rozsahu diapazóne 30 km okolo toho nášho miesta. Keď riešime v Nemecku alebo v Holandsku, tak povieme, výborne, tak spojíme Indonéziu, prepojíme to, máme v Afrike, tak a úplne ako iný geografický rozmer, ako keby už len tej otázka je ako pozicionovaní toho, že ako to vidíme, je častokrát veľmi, veľmi iný už aj v tom, ako keby takom akože také tie dôvere svoje schopnosti, ale aj v tom, akože kam ten náš obzor siaha. Obzor geografický, ale obzor aj taký ako myšlienkový, vedecký, že ako ďaleko z akých rôznych uhlov si to pozrieme. Takže myslím si, že to sú dve, a to som určite nepokryl. To je to dosť veľká vec, ktorú ste tak pomenovali, a určite má ďalšie ako aspekty, ale tieto dva by som vypichol. Ja sa pristavím pri tej vede v zmysle veda a občan, že ako vy vnímate možno aj to spoločenské nastavenie v dnešnej situácii, že ako je veda možno vnímaná, že ako to vy cítite z pozície vedca? No, taktože. Vidíme, ten svet nie je jednofarebný, my vidíme, viacej vecí sa deje naraz, vidíme také spochybňovanie niektorých vecí, ako je vakcinácia alebo rôzne. Na druhej strane, keď si pozriete, že komu ľudia dôverujú na Slovensku, tak vidíte tam na špičke ozbrojené sily Slovenskej republiky a vidíte tam univerzity, akadémia vied. Že vlastne tak to hovorí o tom, že tá dôvera je pomerne veľká v ten akademický vedecký svet. Ja to vidím individuálne, vidím, že že sa obracajú na mňa, na nás rôzni aktéri a pýtajú sa. Nemám pocit, že by som ako nejak nikto nemal záujem, skôr naopak nestíham. takže, ale je to rôzne iní vedky by možno povedali, že je menej záujmu, ako by malo byť, áno. Čo je, ale čo ako chýba, je, že niekedy dosť často nie sme naučení ako keby spolupracovať. Že ešte sa aj vypočujeme, ale že naozaj, že tá previazanosť vedy s tou praxou už od tej, jak som povedal na začiatku, že nejaká inšpirácia, nejaká zvedavosť, nejaká otázka. Hej? Už pri tom, kebyže viacej komunikujeme a viacej sa rozprávame, že čo je vlastne tá otázka, čo nás tu trápi v tejto našej spoločnosti. Už tam, kebyže spolupracujeme a potom vlastne to riešime veda ruka v ruke s aktérmi, samospráva, biznis, škola, nemocnica, ďalší rôzni aktéri, sociálni partneri, hej, a začneme sa rozprávať, že tak čo s týmto? Tí ľudia by, jednakže by sa tá veda organickejšie a účinnejšie pretavovala do praxe, aspoň to sú spoločenské vedy, ktoré ja tu nejak zastupujem, to je trošku iné asi v tých prírodných vedách, ale v tomto by som videl veľký potenciál a to je niečo, čo sa spoločnosť tiež musí naučiť trošku a bohužiaľ aj tie univerzity boli ešte aj sú trošku slonovinovou väžou, že vlastne nie sú takto previazané. Nechcem to paušalizovať, pretože máme skvelé príklady, keď sa ako nastáva takáto spolupráca, ale tiež sa tu spoločnosť musí učiť, takže toto je priestor, ktorý by sme mohli využiť. V kontexte tých univerzít, že ako možno pracovať s tou mládežou, ako nájsť vy ako profesor, možno, že ako vy pozeráte na toho mladého človeka, že čo si všímate
u ľudí, keď sú možno na univerzite, spolupracujú s vami a tak ďalej a že možno čo by mali robiť na tej vysokej škole, aby v pozícii tej vedy možno aj zaujali tú širokú verejnosť alebo zaujali a prerazili do toho sveta. Viete čo, skvelá otázka a naprv mi napadá, že chcieť niečo urobiť. Hej, že taká tá vnútorný taký drive, že ja na niečo naozaj mám záujem. Niečo naozaj ma baví, ma to vyrušuje, ma to štve, ma to teší a proste ja do toho idem. Hej, ja tu niečo proste skúsim. Hej. Že v princípe, viete, ja môžem tým študentkám veľa porozprávať, hej, ako veľa vecí. Na konci mi zatlieskajú, prídu za mnou, bolo to veľmi fajn, snažím sa im dávať príklady z praxe, tak. A to je ako, to je taký akoby štandard v tom, že OK, tak urobil som si svoj job, ale čo je ako pre mňa také, že a to sa podarilo, je keď ten študent ako tak nejak, že sa nadchne. Možno také to nadchne pre niečo a začne, že OK, tak toto a ide si tou svojou cestou, tak to je možno potom taký ako výsledok, ktorý ma poteší, ale myslím si, že aj pre toho daného človeka to má veľký význam, že robí to, čo ho baví, čo ho nadchýňa a ísť si za tým, takže to by som sa tešil. Prepojenie veda-občan, že či nemôže prísť aj také možno vyhorenie alebo taká frustrácia pre mladého človeka, keď možno buduje na tej vysokej škole nejakých 5-6 rokov nejaký výskum alebo teda vzdeláva sa v rámci tej vedy, potom prejde do nejakej praxe. Vy ste spomínali 10 rokov výskumu, ale určite sú výskumy, ktoré trvajú dlhšie, kratšie a tak ďalej. Že či tam nemôže prísť taká frustrácia toho, keď ten človek strávi naozaj dlhý čas pri tom výskume a potom príde možno také nepochopenie od širokej verejnosti. Videli sme to napríklad aj pri vakcinácii, hej, že naozaj rôzne názory, rôzna kritika a tak ďalej. Že ako možno, čo by ste poradili mladému človeku, aby neostal frustrovaný a nedostal vlastne takú stopku v tom drive? Zase skúsim tak naprvu, že viete, napíšeme článok do novín, hej. Pozrieme si diskusiu pod článkom a vidíme, že nejaký hejt, niekto to. A môžem si povedať, že tak toto mi není zapotreby a toto nejdem robiť, hej. A ja hovorím, že ale prosím ťa, ty to píšeš za to, že chceš potlapkanie po pleci, že good job, že super, alebo to robíš preto, lebo si naozaj vnútorne myslíš, že to má zmysel. Takže keď sa hlasia na doktorát ľudia, tak im hovorím, že asi si istý, alebo si istá, že vieš, že 4 roky to bude, že pot a slzy. Hej? Trošku preháňam, trošku metafora, ale že ty sa budeš 3 roky budeš tu sa snažiť prekonať tú hranicu, naučiť sa robiť ten výskum samostatne a to, viete, keď už to viete, sa vám zdá, že aké to je ako, ale keď vlastne to ešte nemáte také navnímané, uchopené, tak je to ako dosť významná vec. A dosť sa s tým trápite, dosť sa s tým boríte. A si istý, že to chceš, že to je tvoje naplnenie tvojich ako osobných ambícií, lebo keď áno, super, ja sa budem extra tešiť a ja podporím najviac, ako sa dá, ale naozaj to bude také, že po 4 rokoch ti poviem, že OK, začína mi to dávať zmysel, začína to nejak vyzerať. A takže už tam sa akoby snažíme dať ten signál, že keď do toho ideš, naozaj, ako hovoríte, že on to proste niekedy je také, že ale musíte cítiť to vnútorné poslanie, takéto naplnenie, že to je to, čo chcem robiť. A potom to potlapkanie po pleci je ako čerešnička, ako super, ale vy to robíte preto, lebo vaša misia je ako hlbšia a znútornenejšia, ktorú potom robíte a pokračujete v tom ďalej a ono niekedy tie odmeny prídu a niekedy prídu aj také, že niečo nie až také pekné, dostanete feedback, ale proste nič, žijete ďalej, ako je to. Ste si to vybrali, tak idete. Porovnanie možno odchod zo Slovenska a naozaj ten život v zahraničí. Vy máte tú skúsenosť, vrátili ste sa, ale v poslednej dobe je celkom taký trend aj v rámci mladých ľudí, že to percento ľudí, ktorí by sa radi vrátili, klesá. Tak možno, ako to vy vnímate aj z pohľadu tej ekonomiky a toho, čo vlastne na prvú možno to tak preženiem, ale veľa aj vo verejnej debate sa hovorí, že no tak keď chcete, tak choďte, že odíďte, však nikto vás tu nedrží, ale čo to môže znamenať aj pre štát ako ekonomiku? No, prichádza o svoju budúcnosť. Ako keď, viete, moja generácia sa na Slovensku narodilo 100 000 detí, teraz bolo 42 000 aj niečo. Keď nám z toho odíde každý piaty,
ďalší sú vo vylúčených komunitách, ďalší sú s zdravotným znevýhodnením a tých vylúčime tiež, hej, ako. A začneme to takto, tak sa pýtam, kde je potom tá budúcnosť tej krajiny. A ja hovorím, že jednak, že viete, že to je to, čo som povedal o tom odstupe trošku, lebo častokrát mám pocit, že sme v takej špirále zmaru, v takom, to už aj Kristalina Georgieva, šéfka IMF nám povedala Európa, no, my si niekedy myslíme, že to je iba naše nejaké špecifikum slovenské, ale s týmto problémom sa borí v rôznom otieni tej šedej krajiny v Európe a inde sa s týmto boria. A povedal, že prerušte tú špirálu zmaru. Hej? Že povedzte sa, že aj tie, že aj tá Európa, že ona myslím povedala, ja to nemám teraz tak úplne ako štatisticky, ale že 7 z 10 najrýchlejšie rastúcich krajín na svete sú v Európe. Hej? A dobre, nech ich je 4, ale ako keby viete, že Slovensko si pozriete, ako sa zlepšili podmienky od vstupu do EÚ, klesla nezamestnanosť z myslím 18,8% bola v máji 2004, teraz je pod 6%, alebo tak plus minus. Hej. Takže, a to len ako, viete, mohol by sme to ako štatistiky nejako dávať, ale v podstate je ten mindset, hej, ten stav mysle, ako tieto veci vnímame, ako je vnímame v kontexte historickom a v takom tom ako v kontexte medzinárodnom. A ja si myslím, že tá špirála zmaru má jeden taký problém, že ona je taká samosa naplňajúca. Hej? Keď proste tí ľudia odchádzajú, my im to hovoríme, tak potom vlastne, áno, ono sa to potom naplňa, že keď tí mladí ľudia, ktorí sú motorom ekonomiky, motorom spoločnosti, sú to tí inovátori, sú to tí kreatívci, sú to tí tak potom naozaj to môže dopadnúť ako, proste môže to ísť zle. A preto ja hovorím, že tá výzva je samozrejme, ja odmietam ako nejaké ružové okuliare, to nie je o tom. Musíme svoju domácu úlohu urobiť, tú ekonomiku, spoločnosť musíme zlepšovať, ale takisto musíme vidieť aj tie pozitívne veci, ktoré sa podarili a musíme si ich všimnúť, lebo my potom už sme niekedy tak ako trošku slepí na to, čo sa aj podarilo, čo sa dobre urobilo a vidíme stále ten susedov trávnik zelenší, ale ja sa trošku aj pýtam, že kam chcete odísť, kam chcete ísť, hej? Lebo tá situácia, viete, Maďari povedia, že na Slovensku je ako super, že išiel som tým vlakom a išiel 60-kou po Maďarsku a prešiel na Slovensku a hneď išiel 95 a v Čechách išiel 97, že kde to Maďarsko je. To je taký ako anekdotický príklad, hej, alebo dojde za mnou maďarský kolega a pýta sa, ako ste vy nastavili tie analytické jednotky, môžeme sa to od vás naučiť, ešte stále teraz sa nás to opýta, hej. Takže akoby, ale viete, to sú také úplne anekdotické príklady a môžeme si tu teraz dať taký dlhočízny zoznam, že čo je zlé, čo je dobre, ale ja hovorím, že ale stav mysle, viete, stav mysle a aj také ako vlastenectvo, taký vzťah k Ukrajine, hej, taký pozitívny patriotizmus, že mi na tej krajine záleží, hej, že proste, že chcem ku nej prispieť nejako, tak to je tiež dôležité v tomto. Akú úlohu zohráva v tom, či sa mladý človek, ktorý odíde za lepšou školou, lepším vzdelaním, vráti domov, že je to o tom, že keď už je starší a zostane tam, založí si rodinu, že už potom aj ako keby z toho hľadiska ekonomiky už ťažšie potom spravíme krajinu atraktívnejšiu pre človeka, že už tam potom tá ekonomika ide do úzadia a skôr tam idú tie rodinné väzby, alebo máte toto nejak navnímané, že ako sa dá s týmto možno z pozície štátu pracovať, alebo aby sme podporili tú návratovú migráciu? Áno. No v prvom rade si treba urobiť domácu úlohu v tom, že tá krajina musí písať príbeh, ktorého chcú byť súčasťou tí ľudia. Hej, to znamená, že naozaj akoby nie že ružové okuliare, nie že niekoho opiť rožkom alebo takéto, ale naozaj, že pracovať na tej krajine, aby tu bol dobrý život, dôstojný život, aby tí ľudia videli budúcnosť takú, ktorej chcú byť súčasťou, kde ich deti, teda chcú, aby ich deti boli toho súčasťou. A to je naozaj treba robiť. Ale druhá vec je, že treba trošku to aj komunikovať, treba s tým pracovať na tej komunikačnej alebo takej symbolickej, takej príbehovej roviny, pretože ľudia sú ako, viete, darmo vás zaplavím štatistikami, viete, darmo ja vám poviem, že Slovensko ako super, hej, viete, tá priemerná mzda sa zdvojnásobila v tom, čo si za to kúpime, hej, ako, a budem vám hovoriť milión štatistik, ale pre vás to bude štatistika. Ale otázka je, či chcete byť súčasťou toho príbehu, hej. Pretože aj tí ľudia na Slovensku,
ja ich nenakrmím tými priemermi, tými agregátnymi štatistikami, pretože oni žijú rôzne príbehy. Ja chodím do regiónov a ja vidím, že tie príbehy, ktoré žijú rôzni Slováci, sú rôzne. Teda ľudia na Slovensku. Hej, sú rôzne. Ale bolo by potrebné, aby tá krajina spoločne písala príbeh, ktorého chceme byť súčasťou a ktorého súčasťou chcú byť tí mladí ľudia, ktorí aj idú niečo ako naskúsiť do sveta, ale potom sa chcú vrátiť, lebo k tomu príbehu chcú prispieť. Akú chybu robia mladí ľudia v dnešnej situácii z hľadiska možno aj tej práce, z tej kariéry? Aj z toho vlastne vy rozprávate veľa o tej dôstojnej mzde, chodíte na rôzne miesta, že možno ak máte jednu, dve veci, že čo vnímate ako chybu u mladých ľudí pri tomto rozhodovaní? To je úplne že skvelá otázka. Nemám na ňu takúto ako rýchlu odpoveď, budem na ňu ešte viacej rozmýšľať, ale poviem vám trošku akože také, že kde si myslím, že trošku robíme chybu, ktorá tým mladým ako keby berie dých alebo takú tú samostatnosť. A to je to, že trošku možno aj moja generácia, tak sme ich vychovali akoby v trošku takom, že ako my vám musíme pripraviť tie podmienky, naša generácia to nejako neurobila najlepšie, tak my teraz máme tú zodpovednosť vám pripraviť, aby ste sa vrátili, aby ste chceli vrátiť, tak my vám napíšeme nejaký príbeh, aby ste chceli byť súčasťou. Ale čo keby, že trošku tej zodpovednosti prenesieme aj na tých mladých, v tom si však poďte ho písať, hej? Poďte ho s nami písať. Nie tak sa pozerať, že je to niečia iného zodpovednosť, ale keď za mnou došla, to bolo francúzska študentka, sedeli sme na nejakom projekte a začala sa mi sťažovať, aké to je hrozné vo Francúzsku a čo ja hovorím, Mavel, že choď a urob. Dobre, to je samozrejme nie vždycky také jednoduché, ale taká tá iniciatíva, neberme im iniciatívu a možno, že z ich strany, že chyťte to do rúk, hej, akoby takže možno, že takto nejak by som na to odpovedal teraz, ale to je dôležitá otázka, že tá otázka tak implikuje to, že tá zodpovednosť je aj na tých mladých ľuďoch, ale tá zodpovednosť nie je v zmysle gniaviacej povinnosti, ale je to taká tá pozitívna zodpovednosť a schopnosť a možnosť prispievať k tomu a písať ten príbeh spolu v rámci tej celej spoločnosti. Kto by to mal spraviť? Že vy ste to tak povedali, že preniesť tú zodpovednosť, ale že ja sa možno za mladého človeka pýtam, že od koho to prenesenie tej zodpovednosti má ísť? Zase výborná otázka a ja to hovorím, aj keď som s tými študentami, že hovorím, že viete čo, že toto je taký nejaký príbeh, ktorý, a viete, že ten človek, čo toto urobí, kto to sedí tu. Hej. Ste to vy, sme to my. Hej. Takže akoby, že viete to, akoby áno, môžeme si to nejak generačne povedať, že kto, môžeme si to povedať, že región, mesto, elita, nejaká privilegovaná skupina. Áno, to je také ako tá spoločnosť je nejako štrukturovaná, môžeme si to nejak tak hádzať ten zemiak trošku, že kto je za to zodpovedný. Ja si myslím, že elity majú nejakú zodpovednosť v tej privilegovanej pozícii a schopnosť, keďže majú tú schopnosť veci meniť, majú aj zodpovednosť, ktorá s tým ide, takže áno, ale v princípe ako je to o tom, že sme to my, hej? Sme to my, nečakajme na toho Godota, že kedy príde ten niekto, kto sem donesie tú investíciu, príde ten niekto, kto mi pripraví tie podmienky v tom mojom meste, alebo to. Je to ako také, po anglicky nejaké dobré slovo, že disempowering, ja neviem, berie nám to tú silu, hej? Berie nám to to vnímanie toho, že my to vieme spraviť. Nie, je to na nás. Ja sa na záver spýtam, že ak by ste mali povedať možno jednu takú vetu, že čo majú robiť budúci vedci teraz, keď si budú pozerať tento podcast, budú nás počúvať na záver, že čo majú robiť? V prvom rade buďte zvedavé, akože niečo vás zaujme, nech vás to vyrušuje, nech vám to nedá spať, že prečo to tak je. Druhá vec, opýtajte sa nejakú dobrú otázku a v súvislosti s tým skúste si nájsť nejakého mentora, niekoho, s kým ako viete na tom spolupracovať a choďte za tým a akoby skúste sa stať súčasťou toho vedeckého sveta s tým, že nájdete si mentora, ktorý, či s ním urobíte už teraz diplomovú prácu. Môj študent urobil teraz diplomovú prácu so mnou, prešiel na doktorát, po
nejakých 12 mesiacov na doktoráte poslal výskum do top žurnálu, prišlo mu, že ďakujem pekne, ešte toto prerobíte, takto budete na tom ešte pracovať, ale dá ma možnosť, že ešte to znovu pošlete, čo ako v našej disciplíne je akože super, hej? Že nemal to odmietnuté, mal to vlastne ako takú, akože revise and resubmit sa to volá, hej? Takže nájde si niekoho, kto vám poskytne to vedenie, alebo teda to vedenie v tom a bude vám držať palce. Nedá sa mi nedopýtať na atribúty takéhoto dobrého mentora. Že iba ak by sme mohli mladým ľuďom dať možno pár návodov, že čo je dobrý mentor. Dobre. Jednak začnem takým, že v prvom rade by to mal byť človek, ktorý už ukázal, že vie teda tú vedu robiť na svetovej medzinárodnej úrovni. Hej. To znamená, že si pozriem, že čo publikoval, hej. Či to sú výskum, ktorý nie je taký do šuflíka, či to je len tu niekde u nás, vyšlo to vo nejak takom obmedzenom nejakom ako keby náklade alebo nejakom takom našom lokálnom časopise, ale že naozaj že dokáže to robiť na medzinárodnej úrovni. No a potom je to človek, ktorý v tom vidí nejaký čas svojho poslania. Hej? Napríklad v našom inštitúte sme si povedali, že špičková veda, medzinárodná veda, vytváranie teda toho poznania pre verejnú politiku a budovanie talentov. Hej? To znamená, že sa pozriem, či teda je to nejakou misiou toho človeka a či už má nejaké za sebou, že niekoho ako vychoval nejaké talenty a čo robia. Hej? Či je to tá cesta, ktorá by bola vhodná pre mňa, takže asi takto. Ďakujem za rozhovor. Ja verím, že sme mnohým aj mladým budúcim vedcom teda priniesli trošku pohľad na vedu a čo sa dá s vedou dokázať a že sa dá robiť aj kariéra na svetovej úrovni, ako to povedal ChatGPT. Ďakujem za váš čas. Ďakujem aj za pozvanie. Ďakujem. Priatelia, ďakujem vám za vypočutie a sledovanie našej ďalšej epizódy podcastu Off Topic a budeme sa tešiť na budúce. Čaute.